Vianočné mystérium. Už sa stmievalo. Vianočné ulice boli vysvietené, medzi lampami poletovali tučné snehové vločky. V uliciach sa to hmierilo ľuďmi. Medzi davmi náhliacich sa ľudí kráčal otec s Joachimom. Vybrali sa do mesta kúpiť adventný kalendár a bol najvyšší čas, lebo zajtra už bol 1. december. V pouličných stánkoch i vo veľkom knihkupectve ich mali vypredané. Joachim trhal otca za ruku a ukázal do malého výkladu. Pred hrbou kníh sa skvel adventný kalendár, pomaľovaný krikľavými farbami. Aha, povedal. Otec sa k nemu obrátil. Sme zachránení. Vošli do maličkého knihkupectva. Joachimovi tam všetko prichodilo staré a ošumelé. Popri stenách boli police od dlášky po povalu plné kníh a skoro každá bola iná. Na pulte ležali hrby adventných kalendárov. Boli dvojakého druhu. Na jedných bol obrázok Ježiška s osobmi a saňami. Na druhých bol obrázok neveľkej maštaľky so škriatkom. Napchával sa vianočnou kašou z veľkej misy. Otec držal v každej ruke jeden kalendár. V tomto sú čokoládové figurky, povedal, ale z tých by zubár asi nemal veľkú radosť. V druhom sú figurky z plastu. Joachim si prezeral obidva kalendáre. Nevedel, pre ktorý sa rozhodnúť. Keď som bol malý, boli tie kalendáre celkom iné, pokračoval otec. Joachim sa na ňo pozrel. Ako iné? Chcel vedieť viac. V každom okienku mali obrázok, na každý deň jeden. Ale my sme boli v rovnakom napätí každúčke ráno a za každým sme hádali, čo je na obrázku. Okienko sme odchlopili a keď sme ho otvorili do Korán, bolo to, ako by sme otvorili dvierka do iného sveta. Joachim si zrazu niečo všimol. Aj tam je akýsi adventný kalendár, ukázal na policu s knihami. Rozbehol sa k nemu, priniesol ho a ukazoval otcovi. Bol na ňom obrázok Jozefa a Márie, ako sa skláňajú nad Ježiškom v jasličkách. V pozadí kľačali traja mudrci z východu. Pred maštaľkou stáli pastieri s ovcami a z oblohy zlietali anjeli. Jeden z nich trúbil na trúbke. Farby boli vyblednuté, ako by kalendár ležal celé leto na slnku. Ale obrázok bol taký krásny, že Joachim takmer zosmutnel. Chcem tento, povedal. Otec sa usmial. Ten asi nebude na predaj, vieš. Podľa mňa je poriadne starý. Možno taký starý ako ja. Joachim sa nevzdával. Ani jedno okienko nie je otvorené. Možno ho tu majú len na okrasu. Joachim nevedel od starého adventného kalendára odtrhnúť zrak. Chcem ho, zopakoval. Chcem len tento. Žiadny sa mu nevyrovná. V tom vošiel predavač. Bol to muž s bielými vlasmi. Začudoval sa, keď zbadal adventný kalendár, ktorý Joachim držal v ruke. Nádherný, vyhrkol. A pravý, áno, pôvodný. Vyzerá, ako by ho niekto namaľoval ručne. Môj syn by ho rád kúpil, povedal otec a ukázal na Joachima. Pokúšam sa mu vysvetliť, že asi nie je na predaj. Bielovlasý muž začudovane zdvihol obočie. Vy ste ho našli u mňa? Sám som taký nevidel dlhé roky, naozaj dlhé roky. Bol opretý o tamtie knižky, povedal Joachim a ukázal na policu. Knihkupec prikývol. Tak v tom má zase prsty starý Johannes. Otec sa skúmavo pozrel na muža s bielými vlasmi. Johannes? Áno, taký čudák z námestia. Predáva tam ruže, len nik nevie, odkiaľ ich má. Občas sa tu zastaví a vypýta si vodu. V letnej horúčave si vyleje posledné kvapky na hlavu a až potom odíde. Párkrát oblial aj mňa. Otec chápavo prikývol a bielovlasý muž pokračoval.
Ako poďakovanie za vodu mi tu na pulte nechá 1-2 rúže alebo na policu položí dáku starú knihu. Raz mi vystavil do výkladu portrét mladej dievčiny, určite pochádzala z ďalekej cudziny, možno aj Johannes odtiaľ pochádza. Na portréte bolo meno Elizabeth. A teraz vám tu nechal ten adventný kalendár? Opýtal sa otec a knihkupcovi sa uprene pozeral do očí. Áno, vyzerá to tak. Na kalendári je voľačo napísané, povedal Joachim. Zázračný adventný kalendár, cena 75 ore, čítal nahlas. Predavač prikývol. Ten bude poriadne starý, na môj veru. A môžem si ho teda kúpiť za 75 ore? Spýtal sa Joachim. Bielovlasý muž sa pousmial. Dostaneš ho úplne zadarmo. Podľa mňa ho tu starý Johannes nechal práve pre teba. Veľmi pekne ďakujem, odvetil Joachim a to už vychádzal z obchodu. Otec podal knihkupcovi ruku a čoskoro stál vonku vedľa Joachima. Joachim si kalendár pevne tisol k sebe. Zajtra ráno ho otvorím, sľuboval. Tej noci sa Joachim ústavične budil. Myslel na bielovlasého knihkupca i na Johannesa s rúžami na námestí. Vstal a v kúpeľni sa napil vody priamo z kohútika a spomenul si aj na to, ako si Johannes oblieva hlavu vodou. Najväčšmi však myslel na magický adventný kalendár, ktorý mal toľko rokov ako otec. A napriek tomu na ňom nik neotvoril ani jedno okienko. Kalendár si zavesil nad posteľ a ešte prv, ako si ľahol, niekoľkokrát ich skontroloval od 1. až po 24. decembra. 24. decembra je predsa štedrý deň a okienko bolo 4-krát väčšie ako ostatné. Zaberalo skoro celé jasličky v maštaľke. Kde bol zázračný adventný kalendár počas tých vyše 40 rokov? A čo sa asi stane, ak čoskoro otvorí prvé okienko? Keď sa ráno o 7 prebudil, vstal a zobral kalendár do rúk. Bol taký nedočkavý a nervózny, že sa mu roztriasli prsty. Nie a nie otvoriť prvé okienko. Na veľa sa mu podarilo vytrhnúť malý kúsok papiera a kalendár povolil.